žiadne keby, proste bol to najlepší rok v mojej kariére a vyšlo naozaj všetko podľa predstav a majstrovstvá Európy v Zürichu boli už len to top, určite to najdôležitejšie, čo sa v tom roku odohralo, ale celý rok bol veľmi vydarený a ja som s ním veľmi spokojný. Možno ešte teraz to tak neviem doceniť, ale keď sa budem po skončení kariéry obzerať za svojou kariérou, tak ja verím, že Zürich bude ten prelomový, keď som si povedal, že vtedy sa tá moja kariéra otočila do tých medailových čísel. Predtým to bolo viac menej o nejakom snívaní alebo o uvažovaní, že raz by som mohol získať medailu a teraz už je to naozaj cieľ, už iné ciele si nemôžeme dávať a v Riu to bude určite cieľ číslo 1 získať medailu. Asi 50 je prirodzenejšia k môjmu telu, viac si ju užívam, dokážem si lepšie takticky rozložiť síly a tá 20 viem chodiť relatívne rýchlo, aj z toho mi prináša veľa radosti, keď prídu nejaké úspechy, ale nie som typický 20-kár, to znamená zmeny rytmu, nástupy, nejaké trháky, to není taký môj štýl a tá 50 je predsa o takom rozložení si svojich síl a to mne vyhovuje a od malička som v tom vynikal aj na tréningu. Bolo to cez atletiku určite, ja som chodil do triedy na základnej škole zameranú práve na atletiku, kde sme skúšali všetky disciplíny a keďže naozaj od toho raného detstva som inklinoval skôr k vytrvalostným športom a k vytrvalostným disciplínam, tak najprv som začal s dlhými behmi a keď sme skúsili aj chôdzu, bol som jeden z najlepších v triede, myslím, že druhý vtedy. Začal som chodiť na preteky v chôdzi, všimol si ma tréner Peter Mečiar a ten ma veľmi rýchlo zmotivoval a dokázal presne nejak nastaviť tú našu skupinku do toho, že môžeme byť fantastickí borci svetovej triedy, čo dovtedy sme ani nesnívali a ukazovalo sa z roka na rok, že áno, má pravdu, že my sa zlepšujeme, že sme jedni z najlepších, dajme tomu v Európe v tej svojej vekovej kategórii a potom prišli naozaj už tie veľké úspechy a ja som vedel, že áno, chôdza je to, čo chcem robiť. Ono v tejto vrcholovej atletike už je to naozaj o detailoch, o doľaďovaní. Ten systém, ktorý funguje nejakých 10 rokov, je naozaj tak zaužívaný, že tam už asi nejde úplne o tie tréningové plány a o nejaké odozdávanie skúseností. Tam už je to naozaj ten tréner plní viac menej rolu takú partnera na tréningoch, partnera v nejakom tej komunikácii a v tomto som našiel v trénerovi Matejovi Spišakovi takú nebližšiu osobu. Samozrejme hrá v tom rolu aj vek, aj jedno s druhým, takže v tomto to určite prinieslo veľkú zmenu a lepšie sa potom komunikuje a prinášajú sa možno také detailné zmeny, ktoré potom pomáhajú vo výkone. Vo všeobecnosti vytrvalci dozrievajú určite po 30-ke, aj u mňa to platí určite a ja verím, že ešte nejaký ten rôčik budem na vrchole tej svojej výkonnosti. Určite teraz je ten čas, kedy som na vrchole, kedy mám ideálny vek, ideálne skúsenosti, ideálne natrénované a treba to predať. Chôdza je šport špecifický v tom, že sa asi na amatérskej úrovni nedá robiť. A na Slovensku lepšie podmienky ako sú v Dukle určite nie sú. Môžem sa venovať len športu. Máme vytvorené aj športové zázemie, asi najlepšie, aké existuje na Slovensku. Takže tá cesta by bola asi veľmi klukatá. Určite by som mal menšie šance dostať sa do svetovej špičky, keď si už len zoberiem, že by som bol v nejakom inom klube, dajme tomu zastrešený pod nejakou inou organizáciou, tak pravdepodobne tie profesionálne podmienky by prišli až po vysokej škole, čo boli zase 3 roky neskôr ako na Dukle a tam už by mohlo byť neskoro. Takže naozaj tá moja športová kariéra, ten život, všetko do seba tak zapadalo a ten výsledok sa teraz dostavuje. Po skončení športovej kariéry začnem z opačnej strany tohto mikrofónu tú kariéru, takže budem len rád. Problém je, že ten koniec kariéry bude až o 10-12 rokov však. Ja vydržím, ja som trpezlivý vytrvalec.